Za chyby sa platí, a to nie len, ak sú také zrejmé, ako je poslanie platby na zlý účet. Ako klienti bank často doplácame, aj ak s nimi na účte zle hospodárime, napríklad tak, že si úspory držíme na bežnom účte. Stačí pritom málo a každý mesiac môžete nejaké eurá ušetriť alebo aj zarobiť. Kto to ešte nepochopil, dnes mu to už musí byť jasné. Rekordná inflácia potichu znižuje hodnotu našich úspor. Najčastejšou chybou, ktorú aj my sledujeme, ale už aj obecne Slovákov ako takých, je to, že naozaj majú príliš veľa financií alebo teda úspor na bežnom účte, respektíve sporiacich účtoch, ktoré majú iba minimálne úročenie, čo znamená, že prerábajú na týchto úsporách. Riešením pre konzervatívnych klientov, ktorí sa boja investovania, môže byť aj kombinovaný produkt. Spája dva produkty, a to termínovaný vklad so zvýhodnenou úrokovou sadzbou, ako tá bezpečná zložka, a investíciu do podielových fondov, ako tá dynamická zložka. Veľkou témou sú účty zadarmo. Mnohé banky ich už ponúkajú a môžete tak ušetriť na mesačných poplatkoch. Ale pozor, ak chcete od banky viac ako len nevyhnutné minimum, môže byť výhodnejší spoplatnený účet s balíkom služieb. V rámci balíka služieb môžem ako klient napríklad využívať výbery hotovosti z cudzých bankomatov, môžem napríklad vkladať hotovosť na obchodnom mieste banky, môžem využiť napríklad služby ako sú poistenie, ale napríklad môžem využívať vyššie sadzby na sporeniach alebo lepšie odmeny v rámci benefitných a lojalitných systémov. Vždy je dobré dôkladne zvážiť, čo vlastne od banky očakávate a či spoplatnený balík služieb využijete. Ak pracujete veľa s hotovosťou, určite viete, že vklady na účet sú spoplatnené. Výhodným riešením je vkladomat, cez ktorý vložíte peniaze na svoju debetnú kartu bez poplatku. Bankovky však vopred dobre prepočítajte. Hotovosť je pripísaná online na účte, čiže do niekoľkých minút klient má na účte svoje peniaze.